odkedy sme mali 12. Ahoj, ako sa máš? Kde vlastne si? Už som tam. Ona mi rozila. Kde si? Všetci čakajú, že prekrojíš to? To je Omyl. Miley! Miley, prosím. Kde je Miley? Nevideli? Práve som to hovoril. Bude tu každú chvíľu. Rýchlo, čo má byť za diere na tej torte? Je to vysokotlakový elektropneumatický magnet. Má to vyše 1000 kilopaskalov a motor pripojí veci. Potom si vás tlačí tento bondík a bum! Preskočí iskra a z torty vystrelí transparent s nápisom vďakné náraziliny. Ešte raz. Rýchlo je genius. To je ona Montana? Pravda, že Hana má 44 rokov, spieva na prezek, že vyrástla v Nashville? Skôr na Kufričnom poli v meste Pánom Crowley Corner. Vážne? Ako sa píše to Crowley? Lili Krásová! Všetko najlepšie, máme to vedieť na portu! Tak ako to nie. Lili! Oliver, rýchlo, tam máte bod. Musíme zastaviť Lili, nech neobíde. OK. Torka, ešte nie som pripravený! Poďte, máme portu! Prosím, zdvihni to. Videla si to? Áno, ja viem, je to všade. Nie je to hrozné? Zlá Hana. Musím si s ňou trochu pokonverzovať. Hneď? Ale ona sa pripravuje na cestu do New Yorku. Nepovedala ti to? Je to úžasná príležitosť. Áno, ja viem o New Yorku. Bol som v kópii e-mailu. Z toho nič nebude. Letíme do Tennessee na oslavu narodenín starej mamy Ruby. Nepovedala ti to? Topánky. Zaplietla si sa do hlúpej bitky o topánky? Na moju obranu totálne som ich videla prvá. Víš si čo? To je absolútne, totálne, bez pochyby neakceptovateľné. Čo vystihuje svoje správanie v poslednom čase. Vykašľať sa na brata? Ponížiť Lili na jej vlastnej oslave? Ja viem, pohnojila som to, mrzí ma to, no teraz nie je na to čas. Idem do New Yorku, hudobné scény. A narodeniny starej mamy sú ti ukradnuté. Otec, to je totálny rozdiel a ty to vieš. No tak robí pán Ray.
Otec Montana, to, že by Hana nešla do New Yorku, neprichádza do úvahy. Volá sa Miley. A Miley sa vráti skôr, ako odíde. Je to superstar. Ak chce, zoženieme súkromné lietadlo. Áno, vždy som chcela lietadlo. Je to možné.